OK, čo sa drugárom zradujeme čo, takže dnes si hráme rýchlo veľmi, lebo hráme si, čo si hráme? Čo si my hráme? My si hráme Battle 3. Áno, každý ju chcel. Väčšina. A musíme byť rýchlo veľmi, lebo ja jednoducho už sa potrebujem konečne nabážiť. Bože. Dobrá. Tak, díky, sorry bad boy. Fuj, dobre. Teraz som bol veľmi zamyslený, či skočím do neho, či nie, ale... A keď mi to vyšlo aspoň na jedného, mal som toho jedného zabiť a toho druhého som mal... Dobre, videl som, že tak kde to preskakoval, ale nevedel som presne kde. Dobre, viem, kde sú, viem, dobre. Ok. Darí ti. Zabil mu úplný noob. Nevadí. Ale úplný skill. Dobre. Dobre, takže. No, vidíte, ja v kuse idem na blízko, ja už... Z toho som jednoducho debil. No bože, no. Ale aspoň viem, kde sú. Tiež poďte. No, vidíte, každý ide po mne. Spamätaj sa, dobre. Díky. Dobre. No, pierdole. Táto ty boj, dobre, thank you very much. Tu je jeden, ja si po ňu vyjdem. Kill. Dal som si kill. Tak. Doriti, ja už ma videl. Som si mohol dať kill, ale tu je nové tento. To je skôr snipe, ale môžeme s tým... Tak asi nie. Dobre, prehrali sme to. Dobre, nevadí. Skončil som 13. A to som bol zabitý 7-krát. Lunchcore Polar Freeze. A ako ste videli, prišiel som nakoniec kola, takže... 194 vs 250. Nevadí. No, my si dáme celú túto jednu hru ešte. Čo je ešte cca tých okolo 8 až 10 minút. Ty vole. Pomaly ja nie som. No, asi 16. Tak. Ja tu zatiaľ žerem dačo. Fajne. Fuj, dobre. Ide ďalší kolo, dúfam, že pôjdeme za Mikou a pôjdeme za moju obľúbenú zbraň. Bože, ja už to musím hrať, dajte mi rýchlo. Áno, dal mi tu zlu. A to je táto? Oh my god. Nejde, nevadí. OK, ale ideme do tamtej strany. Ne, hej, do tejto ideme, tam. Alebo skôr ideme do tamtej. Neviem, jak som tu dohral, ale ja som hral v kuse tak. When I'm magic in the summer, so my heart beats sound. Bum. Ale ja nenavidím to svetlo do ryti. G3 až 3. Veľký brat ťa zase nevidí. OK, videl som ťa. Noob. Kontakt. Doprava. Áno, toto tu rád robím. A tu sa nehrá na dierovanie do prele. Dať. Tak, dobre. Musím čapať, lebo je ráno.
A do zajtra chcem... A do zajtra by som to chcela uploadnúť. Dnes je sobota. Je okolo 9 hodín ráno. Stávam skoro, takže pri mne to ľahké. Teraz neviem. Dík. Oh my god. Knív. Nej. Áno, pôjdeme stade. La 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 la. Troll. Oh, zebni. Yeah. Ty vole, ale cigaň jeden. Nie, dobra. Nevadí. Ja už som ho videl. Fú, tu sú ich veľa. Prečo som mi to, že tu jeden išiel? A idú. Snajper. Snajpík. A dobrá. Poďme, musíme byť lepší. Tak sa nemá hrať, to sú to je núbstvo, toto prvej triedy. Tak. Heal, a kill assist, a kill. Musel som využiť toho smoku, ale... Ja som si ho všimol až potom, jak po mne vystrelal, tak trošku zásobníku. Takže zase vyskúšam ísť tu. Uvidíme. Ja ho vidím, ale nechcem ísť ku nemu. Nie. To ten granatomet, či čo to je? What? Granatomet? Neviem, či to existuje, ale dajme tomu. Dobre! Smetiarívko! Jej! Do prdele. Dobre. Ukáž hlavku. Zebni. Prosím. Tak určite zebne. Zozadu! Nie, ja tak nehrám. Ja sa s tebou nebudem hajkať. Nedám ti autíčko. Dobre? Ťa zbijem. Autíčko ti nedá! Rákory! Počkaj, to akože... on je tam dole. Dobre, už som si myslel, že je tu cheatera. On je, lebo... Počkať. Nikde také není do prvé. Iné, že bol z druhej strany, ale neviem, jak by ma to chcel prestriedať, cipana. Cipana. Ty vole, to pierdole. Lelelelele. Milý, ja som si... I'm so sad. Ty vole, ja som jednoducho pro. Pro skills ever. Lavičku. Áno. 44 Magnum. Vyskúšam ísť teraz s pištoľkou. Prečo sa to nedá zničiť, omg? Prečo to si nedá zničiť? Že by sa to nedalo? Pozerať! Tu som ho videla, la. I'm invisible. Nikto ma nevidí. Ani ty, buzeranta, sa maďaras. Ja radšej TF-ko nebudem stlačať.
Hmm. Sprinty! Run! Ja si toto vyskúšam, exekempy. Maďar! Na prvé. Je kill assist. To sa mi bude hodiť. By tak asi mohli byť. Tuto tak preľahujem. Počkať. Tak. A ja som mal až... A dobré. Aha, oba. Nej. To asi 95, čiže... Naprava. Bum. Máš to v hlavke. A to čo... Aha. Ty vole, ty cigán. On všetko vidí. OMG. WTF. LOL. Nič. A do prdele. Áno, zhebol si. Tak. Do prdele. Tak, time to auto deploy. Ešte tuto som to nedala. Tak, na zem. Dopredu, cikani. Teraz budem... Hustá premávka a aj sme to prehrali. Full table. Skončil som 7. Ešte si rýchlo pozrieme na to, tu veci. Počkej. OK, tak toto bolo video z Battlefield 3 zase a ja sa s vami lúčim a čau čau!